To je voda, áno. Lucinka, či na to... Nevieme, kde má mama. Prečo bude mačka? Lebo chce byť. Ale nedrgaj do stoličky na to, dobre? Plus? Viete, čo vás čakajú? Dvaja vodníci. Pozri, deti sú tu na vodu. Chodte. A teraz si naučí sa máme dať. Vajcia. No, ale vajíčka treba rozliť. To nemôžeme ubíjať, lebo potom by sme druhým nemali čo speje. Poďte to. Cukor. Skôr indícia pre starších. Môžeme dať aj cibuľu? Nie. Bábiko? To až návrh. Kriedy? Nie. Klince? Nie. Nie. Takto môžeme? Môžeme? No. Videli ste už nejaké rozprávky? Áno. Páčili sa vám? Áno. A čo bolo krajšie? Pes alebo mačka? Obidva. Mačka. A my alebo oni? Vy? To sú mačky. To sú také záľudné. Občerstvenie. Áno. Kto je krajší? To sú tínedžerské otázky. Vy ste už posledná skupina? Áno. Mesiačik, prosím ťa, pomôž mi. Bože. S Helenou ma vyhnali do lesa po fialky. Kdeže ich ja u Boha teraz nájdem? Ak sa s nimi nevrátim, zle chodím. Prosím ťa, Mesiačik, pomôž mi. Maruška, som Mesiac Maj. Tam sú fialky, tak pozbieraj, pokiaľ sa všetci 11 moji bratia nezobudia. Ďakujem ti, Mesiaček, nikdy ti to nezabudnem. Poďte, deti, pozbieram všetky fialky. A pekne majú urobené. Toto je krásne. Vítajte tu u nás. Dobre, že ste prišli, detičky moje. Viete, koľko vám ja mám veľa roboty? Tuto v zadnej izbe mám schované takéto konope, strašne veľa. To mi dala moja macocha, aby som z tých konopí mojej sestre Ilone takéto zlaté nite nakliadla. Že by sa vraj mohla vydať za krásneho a bohatého princa. Ale ja to všetko sama nestíham, lebo aj v noci je noc, aj vo dne je noc. Príďte mi voľa som na pomoc. Vyučil som zlatú priatku za noci. Bude hádať moje meno tej noci. Ak uhádne moje meno, nechcem ju. Ale ak ho neuhádne, vezmem ju. A moje meno je Martinko Klinga. Ale odkryť môže iba ten, kto nájde čarovný venček a daje ho na hlavu. Je taký dobrodinec. Odkedy venčekom? Pusol? No. Vy to ste takto rozprávku počuli, že venčekom? Ty si odvážny Ja, že ju učenia. poboskal ten princ. Není to taký na bielom koni. Ale tak my tu nájdeme voľakého princovia. Hľadajte. Princovia ku mne. Poďte poboskať. Máte ideálnu príležitosť. Máte ideálnu príležitosť takúto krásnu devu zobrať. Už je hore. A ešte ani zle nespravíte. Ďakujem vám, milé deti, že ste ma odkliali z toho storočného spánku. A ja vám Maria. Prišli na návštevu. Určite sa im zbierajú slinky na sladučké medovníčky, ale jesť ich nebudete. Načarovala som moju medovníčkovú chalúbku a tak medovníčky stratili chuť aj farbu. A pokiaľ im túto farbu a chuť nevrátite, dovtedy neodídete. Rozkúrim si tu v mojej peci a keď sa vám to nepodarí, tak vás upečiem a zjem. Marienko, veď som ti hovorila, aby sme nechodili tak hlboko do tej hory. Stratíme sa. Ale Janko, nebedákaj, veď vrátime nejak terničkám chuť aj farbu. Aha, veď koľko je tu detí, tie nám pomôžu. Sverte si terníček a vyfarbite ho. Vilko, ako tu môžeš len tak leňošiť? Pozri sa, koľko detí sa na nás prišlo pozrieť a ty nič. Deti, pomôžte mi Vilka roztancovať. Môže nám postačiť nejaká rozcvička.
Týka, gymnastika. Zhlboka sa dobre dýcha. Poďme. Na ornici brázda, po nej chodí prepelica a na konci otočí sa. No, tak ešte raz. A ja ich chcem vidieť. Počuj, braček vodník, čo budeme robiť? Voda nám vyschla. Mali by sme ju ísť pohľadať. Tak poď. No ale mne sa nechce. Jaj, a čo budeš robiť? Voda nám vyschla, ryby nám kapú. A bude sa ti chcieť chodiť každý týždeň na úrad práce sa popisovať a potvrdenie. Povedz mi, ktorý podnikateľ ti to dá. No ale tieto deti nám určite pomôžu. Pomôžete nám? No ale kde nájdeme vodu? Poď byť klinec. Popoluška, izba je uprataná, drevo nanosené, peť je vyčistená. Ja idem do Krtiša na nákupy, do banky dostanem tovar a Dorka nemá nové balerinky. A ty tu zatiaľ roztriedíš túto fazuľu, kukuricu a prečo sa tam hrať s tými vtákmi? Rob! Dobre, všetko spravím, ako sa mi prikázali. Ale je toho strašne veľa, ja to určite nestihnem. Deti, prosím vás, pomôžete mi s tým. Rozstriedíme to spolu. No deti, bežte im. Pomôžte mi, prosím. Že padá a ja sa ptám, proč Genetika sa nezaprie. až tak mladá, jen zármutek mám. Proč mi víno chutná, jak hlína blín? Proč jen já jsem tak smutná a mám v duši splín? Dcerka spieva krásne, ale smutne. Už pár rokov sa neusmeje, sa plače. Pomôžte mi, prosím vás, toľkí princovia už tu boli a skúšali možné, nemožné. Možno sa to vám podarí trošku rozveseliť. Skúste niečo. No ja neviem, ale ja naozaj vás budem musieť pustiť z tohto lesa.